Takže ahoj, ja vás vítam u ďalšieho videa a tentokrát tu bude menšia informačka o pauze a o nejakých tých veciach, ktoré práve teraz prebiehajú na mojom kanále. Takže prvou vecou, ktorú by som chcel oznámiť, je to, že som partnerom YouTube, za čo veľmi pekne ďakujem spoločnosti RPM Network. A môžete aj vidieť nový vzhľad kanála pre banner, teda no vidíte už ho teraz. A teraz sa pozeráte na gameplay z hry Half-Life 2, teda ako chcete na kanál, teda ak chcete gameplay z hry Half-Life 2, tak určite píšte do komentov alebo dajte like. A chcel som ešte povedať, že komp som konečne dostal, čiže ho mám doma a s novou grafikou 1 gigovou, čo je myslím, že Zotac 9600. Je to 1 gigovka, áno, predtým som mal 256 megovú. Parametre uvidíte na pravej časti kanála medzi informáciami. Takisto som dostal novú rámku, čo je plus 2 giga, čo som mal predtým 3 gigovú, teraz mám 4 a ešte čo som to... No vlastne už ešte také a ešte... toto. O tej pauze teda, že ešte je stále teda nie až taká, že nie, že netočím vôbec, ale točím v takom pauza móde, ako to mám nazvať, čiže čiže nebudú vychádzať videá tak ako predtým, čiže tak rýchlo. Takže pre túto informáciu by to bolo asi tak všetko a ja sa s vami lúčim a uvidíme sa u ďalšieho videa. Takže